Ahojte, moje meno je Lukáš a dnes budem vašim social media architektom a špecialistom. Niečo vám chcem ukázať. Jeden obrázok, kde je čosi napísané. Vidíme, je trošku vykrčený, sú tam nejaké post-it nálepky, moje kliky, haky, baky a neviem, či z toho teraz viete niečo vyčítať, ale práve dnes sa budeme rozprávať o tomto obrázku. Myslíte si, že tento obrázok je len obyčajným obrázkom? Alebo sa v ňom skrýva niečo viac? Obrázok rozpráva príbeh. Príbeh o marketingovej stratégii projektu demko.sk a rieši v podstate celú social media kampaň a celú marketingovú kampaň. V podstate, keď to tak môžem zhrnúť. Na obrázku vidíme všetky informácie o značke, jej zákazníkoch a takisto aj o trhu. Ďalej, keď si ten obrázok trošku viac pozeráme, zistíme, na akých social media kanáloch značka pôsobí. Pri detailnejšom pohľade zistíme, že tento obrázok dokonca obsahuje presné typy príspevkov a obsahu, ktoré značka zdieľa na svojich sociálnych médiách alebo sieťach. A keď zameriame našu pozornosť na spod obrázka, tak vidíme dokonca ciele celej marketingovej stratégie, doslova aj social media stratégie, a vieme, ako tieto ciele merať. Ešte predtým, ako budem rozprávať o tom plátne, o týchto všetkých veciach, potrebujem, aby sme sa chápali, čo sa týka tej social media stratégie. Potrebujeme si ukotviť nejako v kontexte a potrebujeme vedieť jednoducho, o čom to tu dnes v podstate bude. Social media stratégia je teda uvedomovanie si širších súvislostí v marketingu. Sociálne siete nie sú len sociálne médiá. Je to o pochopení, ako tieto všetky súvislosti spolu súvisia. A potom je to samozrejme o prepojení týchto častí, pretože môžeme niečo vedieť. Určite každý jeden z vás tu má nejaký projekt, nejakú značku. Viete všetky informácie, čítali ste všetko možné okolo toho, ale ako to teraz spojiť? Ešte predtým, ako to poviem a všetko si ukážeme, tak chcem ukázať takú prípadovú štúdiu, kde v podstate aj ten obrázok rozpráva o danej prípadovej štúdii. Je to screen z Google Analytics. Taká otázka, ruku hore, kto používa Google Analytics? Super, rastú dosť. Kto nie, tak treba začať. No, stav 0. Zadanie, alebo respektíve, keď som sa dostal k projektu, a teraz, čo ideme riešiť, tak môžeme si všimnúť časový rámec 3 mesiace pred spustením kampane. Bola navštevnosť stránky prakticky skoro žiadna. Chýbali tam v podstate nejaké ciele a poviem pravdu, keď poviem, že zadanie bolo zvýšiť tržby. Dobre, chce to každý, a teraz, že ako na to? Lebo ruku hore, kto z vás má e-shop? Super. A je tu niekto taký, kto má podnik kamennú predajňu niekde? Super. Veľmi dobre. Pretože je veľký rozdiel robiť stratégiu pre e-shop a pre kamennú predajňu. A toto bol práve prípad tej kamennej predajne, kde v podstate to zadanie bolo také, že OK, chceme niečo, nejaké social media veci, a teraz, že dobre, ako teraz ja priťahnem pozornosť tých ľudí rovno do tej predajne. Nasadil som kampaň. A v podstate vidíme časový rámec kampane, ktorý bol od 16.9. do 18.12. Bolo to v podstate 3 mesiace. A za tie 3 mesiace sa začala zbierať návštevnosť stránky. Boli nasadené ciele. A ešte čo som pred chvíľočkou nepovedal, tak tá daná značka mala na Facebooku asi nejakých 250 lajkov, čiže prakticky skoro nič. A žiadna angažovanosť. ROI 100%. Všetky náklady pre klienta boli jednoducho vykryté. Doslova ten klient, keď zadal požiadavku, že teraz niečo ideme robiť, a
mal nejaký budget na reklamu a mal budget na služby social media manažera. Samozrejme, keď takto poviem, tak bolo aj zarobených, zarobené peniaze, ale dôležitá podstata toho je, že skutočne tie peniaze klientovi sa vrátili späť. No, z vás si možno neuvedomuješ dobre, každý chce riešiť nejaký Facebook, každý chce riešiť nejaké sociálne médiá, ale aké sú vaše výdavky na to? Kto z vás má social media manažera pre značku alebo pre svoj projekt ruka hore? Super, nikto. Takže toto vám dnes veľmi pomôže, pretože vďaka tomu plátnu a celej tej stratégii, o ktorej budem dnes hovoriť, viete si to vyskladať. Pretože vďaka tej kampani, ktorú som pred chvíľočkou hovoril, sa z fanúšika stal zákazník. Pre mňa bola výzva, lebo keď mám e-shop, OK, viem si to hneď raz, dva odmerať, ale keď máte kamennú predajňu, tak nie je to také jednoduché teraz, OK, spraviť nejakú kampaň na Facebooku, prepojiť to s webom, aby ten človek reálne prišiel do tej predajne. Takže čo je teda social media stratégia? Je to mapa. Je to mapa a štruktúra riešení pre vašu značku, ako ju viete budovať v digitálnom prostredí. Prečo je potrebná? Pretože vám dáva jasný smer, kam kráčať. Keď máte mapu, viete, kam sa chcete dostať. Nepotrebujete nejaké výhybky, ale idete priamo čiaro. Čo o nej poviem? Predstavím vizuálne plátno, vďaka ktorému si viete vyskladať celú social media stratégiu. Jednoducho spojím ten možno chýbajúci kúsok do jedného celého obrazu a tým pádom si viete z toho zobrať, čo vám treba. Teda ukážem, ako spájať jednotlivé časti do jedného celého obrazu. Dovolte mi predstaviť plátno social media stratégie. Tu ho už máme trošku v krajšom rozlíšení. Máme ho samozrejme nejako nepokrčené. Toto je plátno, ktoré možno teraz vyzerá, no ono síce vyzerá teraz aj veľké. A nie je to len nejaká A4, ale je to možno fakt formát B0. Skladá sa zo 7 častí. Ako ste si všimli, to proces toho vyplňania alebo postup nie je náhodný. Má to presne určený postup, má to presne určené línie, čo, kedy, kde a ako vyplniť. Bioplátna. Začíname prakticky prvou, jednou z prakticky z najdôležitejších častí, pretože čo robí veľa ľudí? Povie, že chcem OK, nejakú kampáň, chcem nejakú stratégiu, ale málo kto si ju časovo ohraničí. Málo kto si povie, že ten začiatok je napríklad dnes a bude to končiť o 3 mesiace. Pretože je rozdiel robiť kampaň na 3 mesiace a robiť kampaň na 6 mesiacov. Čiže tu máme to plátno, nie je úplne čisté. Bioplátno, bioplátne je hore. To znamená, učíme si názov projektu, učíme si názov kampane a ohraničíme si ho dátumom. Teda začiatok a koniec. Pokiaľ robíte možno viacero kampaní, tak na každú kampaň jedno plátno. Časť 1. Hodnota produktu alebo služby pre zákazníka. Jedna z najpodstatnejších a najdôležitejších častí. Pretože pokiaľ neviete, čo je skutočná hodnota vašich služieb alebo produktov, tak ťažko niekomu niečo predáte. Dobre, možno vytvoríte nejaký ten zisk, niečo, a ten reálny predaj a reálne dobrý pocit príde až tedy, keď skutočne tá vaša služba alebo produkt nejako pomáha tým ľuďom. To znamená, keď som začal vyplňovať to plátno, tak prvá vec, ktorú som urobil, bola som, riešil som hodnotu pre ľudí daného produktu alebo služieb pre projekt. Potreboval som vedieť, čo reálne je ten prínos toho človeka, pre toho človeka. Ako sa bude cítiť, keď ten produkt alebo službu využije. Jednotku máme za sebou, ideme na dvojku. Audit a prieskum trhu. Kto z vás si robí nejakú analýzu konkurencie, ruka hore? Super, už pomerne málo ľudí už. Veľmi kľúčová otázka. Ktorých 20% služieb alebo produktov tvorí 80% toho zisku.
Zamyslite sa, každý z vás máte nejakú značku, nejaké produkty, nejaké služby. Skúste si vybrať, ktorých 20% je tých, ktorí robia 80% tržieb. Keď je to možno nejaký jeden produkt, jasne, tam sa moc nemáme o čom baviť. A keď ich viac, odpovedzte si na to. Ako vidíme ďalej, začalo sa vyplňovať audit a prieskum trhu. Musel sa najprv zistiť, zhruba aká je konkurencia pre projekt, vypísať si všetky kľúčové slova pre daný tento projekt, pretože čo ja môžem chcieť niečo, o niečom písať, čo sa dostane samozrejme ďalej, keď ja nepoznám ani celkovo ten trh, keď ja neviem kľúčové slova, o čom budem teda písať, len tak. Mal som analýzu, viem, čo prináša ten produkt alebo služba pre zákazníka, ale kto je môj zákazník? Ruka hore, kto pozná pojem alebo hovorí mu niečo typu persony, persona. Dobre, už je viac ľudí opäť, som rád. Je dobré a skutočne potrebné vedieť, kto je ten môj zákazník. Pretože ak viem, kto je môj zákazník, tak viem zhruba, ako by mal vyzerať možno ten môj fanúšik. A keď viem, kto je fanúšik, opäť ho viem z neho spraviť zákazníka. Čiže opäť pri projekte som sa posunul ďalej a spravil som si persony pre daný projekt. Vypísal som si doslova mená, vypísal som si, ako vyzerá ten bežný deň toho človeka, aby som skutočne pochopil to jeho zmýšľanie a vedel, ako vlastne by som mu vedel predať nejaký ten produkt, ktorý mu uľahčí život alebo nejako pomôže. Social media kanály. Toto zase nie je až taká ťažká otázka alebo nejaká ťažká časť z tohto celého plátna. No je dobre sa zamyslieť nad tým, že kde sú skutočne vaši fanúšikovia a potenciálni zákazníci. Mnoho ľudí robí tú chybu, že chce byť na každej sociálnej sieti alebo chce byť proste všade. A teraz jednoducho kopíruje ten obsah z jednej na druhu, alebo ešte čo je horšie, nepublikuje pravidelne. V našom prípade som sa opäť zamyslel a teraz, že dobre, tak nám si low-costové kampane, čo ideme robiť, kam to ideme zdieľať. Vybral som si social media kanály, na ktorých budem riešiť celý projekt, celú kampaň. Všetko vyzerá super do tohto bodu, to robí väčšina ľudí. Pozná to a tak ďalej. Ale ciele, to je celkom sranda. Kto z vás má nastavené nejaké ciele v svojom biznise alebo značke? Nejaké možno ročné, dvojročné, trojročné? Dajte ruku hore, prosím. Kto si tak strategicky učuje ciele? Super, no tu už máme veľmi málo ľudí. A tu sme pri bode 5. Veľmi dôležitá otázka. Pretože pokiaľ vy neviete, čo chcete svojou kampaniou dosiahnuť, tak ako ju označíte, že je úspešná? Ako ju viete odmerať? To znamená, posunul som sa ďalej, navrhol som kampaň, prišiel som s riešeniami, že ako som vravel na začiatku, nebolo to jednoduché zadanie, že spraviť z nejakého fanúšika, alebo teda získať fanúšika, spraviť z neho zákazníka, a dotiahnuť ho doslova do predajne. Tak som vymyslel ciele, ktoré som samozrejme trackoval cez Google Analytics. Boli samozrejme mikro, makro. A dôležitá vec, ktorú som ešte nepovedal na začiatku, je tá, že mi nešlo o to, aby som ja urobil tých predajov strašne veľa. Mi nešlo o to, aby som možno predal jeden alebo dva produkty, pretože tie vykryli celú kampaň. Doslova kampaň sa sama zaplatila. Máme ciele, to znamená, až teraz môžeme ísť písať. Až teraz môžeme ísť stvoriť nejaký ten kvázi obsah. Peťo Furmaník rozprával o tom, ako si vybrať tie témy, alebo ako písať. Určite ste to počúvali pozorne, čiže môžem potvrdiť len jeho slova, že keď človek sa niečomu fakt venuje a je pre niečo zapálený, tak skutočne má o čom písať veľa. Otázka teraz, kto z vás, keď máte značku, projekt, biznis, publikuje, dajme tomu na Facebooku, niečo pravidelne? Ruka hore. Super, dobre.
keď som vlastne sa posúval v tomto plátni ďalej, tak som zistil, že proste potrebujem skutočne vymedziť určité typy príspevkov. Čo budem vlastne písať? O čom budem písať? Tým, že poznám hodnotu, tým, že mám urobený prieskum trhu, viem, kto je môj človek, kto si vie odo mňa kúpiť, mám nastavené kde, mám nastavený cieľ, tak môžem písať obsah. Môžem písať obsah, ktorý informuje, vzdeláva, zabáva a získava pozornosť tých mojich ďalších zákazníkov. Tuna je kľúčové urobiť tú pravidelnosť. Urobiť niečo, čo ľudí skutočne zaujme a robiť to pravidelne. Prečo? Odpoveď dáva obsahový plán. Obsahový plán je kalendár toho celého nášho obsahu. A kto z vás má nejaký obsahový plán alebo obsahový kalendár, niečo v tom mysle? Ruku hore, prosím. Super, opäť málo ľudí. Vidím tu na posledný obrázok, ale teda poslednú časť toho celého plátna. Vy potrebujete vytvoriť u ľudí, u tých svojich fanúšikov, návyk. Nie je to o tom, že teraz ja budem len tak niečo, hocičo, publikovať pravidelne. Ja mám určité ciele a ja potrebujem vedieť jednoducho, že kde tých ľudí chcem dostať. A ja potrebujem vedieť, kedy tým pádom mám publikovať. Ja potrebujem vedieť, čo im chcem publikovať. Jednoducho vytvoriť im návyk, pretože áno, prvé 2-3 mesiace, ale teda 2 mesiace sa možno nemusí deť nič. Ale skutočne už nejaký rok, aj viac sa mi potvrdzuje pravidlo, že po 2, respektíve necelých 3 mesiacoch sa to láme. A z príspevkov, ktoré možno neboli lajkované, ktoré neboli nejako angažované, sa začnú stávať to, že proste ľudia to začnú reflektovať, vnímať, klikajú na odkazy. Ja to vidím v analytike. Pretože ja všetko trackujem a mám ku každému jednomu príspevku, ktorý vedie na web, napísané, že ktorý príspevok, kedy bol publikovaný a ja to vidím. Čiže to nie sú vymyslené veci. A toto je tiež taký fakt, že jednoducho pri tých 3 mesiacoch sa to láme. A keď to nastavíte dobre, tak tí ľudia chcú od vás kúpiť. Oni chcú tie vaše riešenia. Pretože vy ich poznáte. Vy viete, čo oni potrebujú. Viete, kto sú. A viete, samozrejme, čo robí zlé konkurencia. Ak by ste si z tejto celej prednášky mojej mali zobrať niečo, tak je to týchto 15 slov. Sociálna media stratégia vzniká spojením 7 častí do jedného uceleného obrazu v podobe vizuálneho plátna. Peťo Nemčok začal dnes tým, že mali by sme robiť to, čo nás baví. Ja som presne zastanca tejto filozofie. A to, čo robíme, by nás malo baviť. Každý máte niečo, čo vás baví a určite vaše projekty, značky alebo biznis vás baví. Tieto sociálne media veci nemusia byť úplne teraz to vaše orechové, že možno vás to nemusí nadchnúť, ale čo vám viem na 100% povedať, že dnes máte jasnú predstavu o tom, čo by mala dobrá, kvalitná sociálne media stratégia obsahovať. A dokonca ako ju môžete vytvoriť za jedno po obede. Pripravil som si pre vás darček, pretože môjim cieľom je zdieľať hodnotu ďalej a chcem, aby to bolo používané, chcem, aby proste jednoducho vznikalo super veľa projektov. Preto som pre vás pripravil balíček Zip súbor, ktorý si môžete stiahnuť a nájdete tam to veľké plátno, ktoré som ukazoval v formáte B0, čiže keď si to vytlačíte, bude to fakt veľké. Nájdete tam celú tú moju prednášku, terajšiu, a takisto tam je moja aj kniha 3 tváre sociálne media manažera. Ja sa zaoberám vlastne tým, že kto je ten sociálny media manažer. Vyzerá to takto a o chvíľočku zazdieľam link aj QR kód, že môžete si to stiahnuť. Dnešnou prezentáciu a prednášku som vás prevádzal ja, Lukáš, a ja vám ďakujem za pozornosť. Môžem začať povedať? Na akom budžete je vhodné začať, aby reklama na FB mala zmysel, napríklad brand harness, či na vecú stránku? Najlepšie mi bolo konzultovať to s človekom, ktorý to písal. Tak ak môžem, nech sa postaví človek alebo dá ruku hore, kto to písal, aby som vedel priamo reflektovať na tú otázku. Dobre, díky. Vieš mi povedať, čo je tá tvoja stránka alebo značka? Ešte raz?
Dobre, ešte predtým, ako by som riešil reklamu, alebo doslova ten budget na reklamu, by som riešil to, čo chceš pravidelne písať a čo chceš pravidelne zdieľať. Pretože keď si vyfiltruješ práve tie typy príspevkov, ktoré budeš tvoriť, či už to bude blog, alebo to bude aj Facebook, tak potom budeš vedieť po nejakých tých 2-3 mesiacoch, čo ti ide dobre a tým pádom potom práve tento typ príspevku vieš podporiť reklamou. A pýtaš sa, na akom budžete, začni skúšať, na akom proste chceš, začni 10 eur, 20 eur, 30 eur, to je už o konkrétnej kampani. Ide o to, že ty najprv potrebuješ, keď začínaš, potrebuješ vytvoriť ten návyk ľudí, aby proste si tam už niečo mala. Lebo vieš, ty keď urobíš kampaň, tak okej, pritiahneš nejakú pozornosť fanúšikov, lenže keď tam nemáš relevantný obsah, tak oni odídu a ty si zaplatíš, proste chápeš. Oni síce budú lajkeri, ale čo z toho? Už tak, dobre. Druhá otázka. Uveďte nejaké príklady pre ciele a KPI. Môžem sa spýtať, kto to napísal? Môžeme sa baviť konkrétne o tvojej značke, alebo chceš odo mňa príklady? Všeobecne. No tak napríklad v tomto, čo som ukazoval celom, tam som vlastne vytvoril na stránke podsekciu zľavový kupón, ktorý som vytvoril PDF-ko, čiže prvý cieľ v Google Analytics bol návšteva danej stránky so zľavým kupónom a druhý cieľ bolo konkrétne stiahnutie PDF-ka akcia. Čiže doslova môže to byť platné pre e-knihu, pre čokoľvek. Ide o to, že keď mám cieľ nejaký biznis, že OK, chcem urobiť... to mi kývajú chlapci. Keď chcem urobiť nejaký predaj alebo niečo cieľ, tak potrebujem proste vedieť, že OK, ale že čo. Preto je ťažko odpovedať na to všeobecne a radšej konkrétne. Že keď chceš, môžeš mi povedať značku, ja ti poviem cieľ. Dobre. OK. Aký je link na ten pack? Dali to preč. Môžem to dať prípadne potom do skupiny, ale máme to bit.ly/SMM veľké C a canvas. Akože s veľkým C. SMM, canvas s veľkým C. Dobre, tak asi všetko to tu bude. Máte ešte niekto nejaké otázky teraz priamo, čo by ste sa chceli spýtať? KPIčko je to v podstate Key Performance Indicator. To z angličtiny je to indikátor toho výkonu. Ako proste meráte ten cieľ? Ako meráme tú metriku? To niečo. Ešte má niekto nejakú otázku? Nie? Tak dík za pozornosť ešte raz.